Že čaute ľudia, s vami je Viťo Bloger a dneska budeme hrať Roblox. Zahrajeme si tam nejaké oby. Zahrajeme si tam nejaké oby proste. Dáme si také ľahké oby, dáme si proste, napíšeme oby, počkať, dáme si oby. Napíšeme oby, no a ľudia. Takže, keď sa vám toto video bude páčiť, tak dajte like, odber a zvonček a prosím, chcem dosiahnuť ľudia 100 odberateľov, ale teraz som dostal najviac 300 odberateľov je môj cieľ. A poďme teraz, dajme aspoň 20 odberateľov, prosím. Takže bude to na dneška. Na dnešok. Na dneska to bude len také ľahučké, aby to také ľahké, to je pre začiatok, ale každý raz pôjdeme viac a viac a Impossible, proste na Impossible budeme hrať. Takže ľudia, jasné, že dajte like na toto video. Píšte do komentárov, čo ešte tak môžem potačiť. A prosím aj dávajte odbery, lebo môj cieľ je dosiahnuť 300 odberateľov, ale to môžeme ísť na to. Ideme tu, tak ľahko to mizne. Nemizne to, lebo to je ľahké. Toto tu je príliš ľahké. Toto dáme, toto priskákame, čočko vzduchov. Dáme to rýchlo. Taktiež ľudia, prosím, dosiahnime 20 odberateľov, ja sa teraz budem pre vás snažiť natáčať, ale prosím, dosiahnime 20 odberateľov a ešte čo som vám chcel povedať. Budem natáčať vlog, jak pôjdeme do Maďarska, takže môžete sa ešte tešiť, lebo budeme vlog 15. júla. Vyjde vlog, neviem kedy, ale 15. Neviem kedy vyjde vlog, ale 15. júla si zapamätajte, začnem ho natáčať. Takže môžeme ísť, toto je ľahké reálne, takže ideme. No ľudia, ale prosím, chcem dosiahnuť 300 odberateľov, ale teraz, tak na začiatok dajme tomu 20 odberateľov, prosím ľudia, dosiahnime teraz na začiatok 20 odberateľov, by som bol veľmi, veľmi rád. Takže môžeme ísť. Taktiež, čo som chcel, že by ste mi písali do komentárov nápady, že čo mám točiť a jak, hej, chápete, že čo mám točiť, čo mám nové natočiť a tak ďalej. No, takže ideme. No. Nepíša kamol, dobre, nevšimajte si, dobre, ideme. Dobre. Takže ideme na to. Ste to ľahké, mám to také, to mi ukážem môj skin, tak to vyzerá môj skin, hej. Takže toto je docela ľahké oby, hej, toto mám ľahké, je to tak, no, môžem sa áno, ešte by som vylečil, to by bolo perfektné, ja vám poviem reálne, teda môžeme ísť na to. To preskok, dobre, taktiež vám poviem dopredu, toto video bude len 15 minút, lebo natočiť nejde. Lebo zatiaľ mám malo videí natočené, ale keď budem viac točiť pre vás, no tak budem viac a viac točiť. Ale ja sa sám teším, ak pôjdeme do Maďarska, takže môžete sa tešiť na ten vlog. Sľubujem, že ho natočím teraz. Budem pre vás točiť, ale ten vlog bude dosť ťažké natočiť. Keď neviete, ja som mal svoj starý kanál a mal som ešte jeden môj mobil. A mi ho takto ukradol, takže teraz mám nový mobil, len dneska som začal s YouTubeom práve v ten deň, práve pred niekoľkými minútami som proste začal, lebo mňa baví pre vás natáčať veľmi. Ahoj, sme zase a proste chcem zase byť dobrý youtuber, čo má 300 odberateľov. Lebo raz som mal ako prvý kanál, som dostal 300 odberateľov, ale budem sa snažiť pre vás natáčať viac. Takže, dobre, ideme na to. Toto je docela dobré. Dobre, nehýba sa to, ale nemám ale také farebné veci. Ľudia, dajte like, odber zvonček, keď sa tešíte na letné prázdniny, ľudia, kúpaliska a presne 15. júla pôjdeme kde do hotela do Maďarska. Takže, keď máte radi keď máte radi kúpaliska, tak dajte like, odber zvonček, prosím. Preskakáme, hop. A taktiež, čo som chcel? Ešte som chcel to, že by sme prosím dosiahli 20 odberateľov, prosím, ja to budem vždy natáčať, nebudem na také
občas budem natáčať aj také vlohy, že dám smajlíkom, budete mohli, že by ste hľadali proste. Ale budem sa snažiť proste pre vás natáčať veľa hier. Napíšte mi do komentov nápady na hry a natočím. Keď pôjdu ľudia, kebyže náhodou ľudia nepôjdu tu na komenty pod tento videom, tak mi napíšte do takého videa na shorty, čo natáčam. Hej, a kľudne pre vás natočím, hoci čoho si stiahnem, hej, ale dačo normálne, že by to nebolo veľmi také blbé, ale budem sa snažiť, no. Zatiaľ mám málo videí, tak som si stiahol X-Recorder, že by som mohol natáčať normálne videá. Takéto. Takže budem sa snažiť každý deň pre vás natáčať jak raz. Neviem, či ma daktorí spoznáte, ale to tí, ktorí sú od prvého kanála, ktorý má od prvého môjho YouTube kanála, kto je tam mať? No tak napíšte do komentov a ma budú poznať, lebo toto už je môj tretí YouTube kanál. Lebo jeden som mal Miho bloky, druhý som mal Miho bloky, tretí som mal, bol dlho. Som mal na ňom 134 odberateľov, aj mám asi 124 a mi spadol mobil do polievky, tak teraz mám ďalšie, aby som musela teraz do 720. Hej, a že toto je easy lobby, hej. Kámo, to je pravda, že... Hej, ale... Zajtra pre vás natočím tiež také videjko, že môžete sa tešiť. No, mňa baví natáčať ľudia, takže budem sa pre vás snažiť. Takže dávajte like, prosím dajte like, zvonček. A keď budete dávať like, keď dáte odber na toto video, no tak budem mať viac síly natáčať a budem veľmi rád to robiť a rád to robím. A keď dáte odber, no tak ma to posilní a videá proste budú často, že budem ich často točiť, že možno dneska vyjde jedno video, zajtra môže vyjsť ďalšie video, takže no, ideme. Teraz aká to bude farba? Žltá? Hej, červená? Nie. Joj, ale už asi viem, aké to je, taký jeden spôsob asi tak, červená, ne? Nie. Tak som zrobil chybu, no. A rovno fialová, dobre, ideme. A taktiež by som bol veľmi rád, keby ste mi, akože hej, každý má akože hejtera, proste, že čomu hej, ale bol by som rád, keby ja som nemal. Budem sa snažiť nikoho neuraziť a keby ste si ma chceli pridať do friendov, no tak môžete, hej. Potom na konci videa vám ukážem, jak sa volám. Takže môžete si ma kľudne pridať do friendov, ja si vás všetkých pridám. Max je 100 zas, hej. Takže s každým si zahrám jedno kolo. Nie že kolo, ale proste dáku hru budeme hrať. Kľudne môžete aj možno budete aj vo videu, keď sa to podarí. Dobre, ideme. Takže toto isté, ale dole. Ok, dobre, ideme. Zvládame to rýchlo. Myslím, že to vyhráme. Hneď. Čakaj, teraz ide toto. Pôjdem tak. Ľudia, tak neveľa nám ostalo. Už len potom vrchné oby a už to je všetko, ale už budeme vydať. Toto tam hore. Tamto hore prejdeme. Natočím video. Ideme hore schodmi. Dobre, no. Toto mizne? Áno, mizne to. Prečo taký pýtam, keď viem, že to mizne. Dobre. Ideme tu nedá. Nie, tak nedá sa, no. Keď chcete, že by som natáčal často videá, to budete mať hlavne odber na ten môj kanál. Každý deň budem natáčať, hej. Takže by som chcel dosiahnuť teraz aspoň 20, ale max 300, hej. Sa niekoľko, hej, budem sa snažiť. Dobre, ideme. Lasery. Potom, akože, hej, natočím aj toto.
také ťažšie by to len teraz na začiatok, na prvé video také. Som chcel dať také ľahké oby, hej, ale zajtra bude ťažšie. Nikto nehraje, len stojí. Ale prosím, oceňte môj skin od 1 do 10. Od 0 do 10, že nech sa vám páči. Teraz máte šancu oceniť. Dobre, nemôžem tak dlho mať, nemám ten čas, lebo max 15 minút môžem natáčať 10. Musíme to rýchlo vyhrať. No ešte spadnem. Musíme to vyhrať. Ideme, zapíname. Čo je? Ideme, ľudia, vyhráme to spolu. Dajte, ľudia, teraz dajte odber. A my prídu si ľudia, vyhráme to rýchlo. Dobre, ľudia, môžeme ísť. Keď ste dali, ďakujem, že ste dali odber. Keď ste ho nedali, no tak prosím ho dajte. Dobre, môžeme ísť, ideme rýchlo teraz. Teraz nemôžeme ani raz spadnúť, umreť. Sme to rýchlo vyhrali, no poď. Poď. To bude dlho, lebo to je také, akože je to easy oby, ale to pôjdem ešte potom tak. Nehovorím mi na easy oby, bo ľudia, keď už bude 14 tak ono, tak už kebyže nedokončím toto tu, no tak sorry. Možno to je dlhé oby. Dobre. Dobre, ideme. Tam ideme zase, pôjdeme po súru a potom pôjdeme tak až tam. Tak. A výmer. Ale to pôjde, to je dlho, ľudia. To je dlho. 12 ľudia. Už 12 minút. No tačom. Nevadíme, ideme. Dobre, nič už. Ešte, že by sme stihli, že by som vám ešte chcel ukázať moje meno jak sa volá v Robloxe. Toto dáme tak ľahko. Toto, čo mám rád teraz, to pôjde asi stať. Nie. Tak stade, no. Potom tu. No. Potom zrobíme toto. Už viem, že toto je správne. Dobre. Myslíte, že jak to je správne? Tam bolo. Koľko už je? No už 13 minút natočené. To už sekundy. Neviem, jestli si to nie, sekundy to sú, hej, 30 sekúnd. Nie. Ja neviem, na 13 minút. Dobre, ideme. To je docela ľahké. Toto je tiež ľahké. Checkpoint. Dobre. Čo je to? Neviem, ale je to na nič. Čiže ľudia už je 14. Tak škoda, že som nedokončil to obi, ale idem vám ukázať, hej, že jak sa volám. Vám ukážem, jak sa volám na Robloxe. Takže toto, tak sa volám na Robloxe rýchlo. Keď chcete, tak si píšte na papier, alebo keď chcete, tak si môžete už pred, no. Tak sa volám Víťo do čiarka Bloger 445. To je môj edit profil, to je môj profil. Toto je môj profil a ešte zatiaľ nemám žiadneho frenda, ale dobre, takže ľudia, keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber, zvonček. S vami sa lúči Víťo Bloger a čau.